Ahojky, áno, chápete, že ja vás chápem, že nezvykli si mať takto kameru, ako ja teraz mám, pozerať sa, ale dneska bude taká zaujímavá trochu vec. Ahojky. Najprv si zoberieme čistý papier a nejakú ceruzku alebo pero. No, pero. No a ako keby ja neviem, čo mám kresliť, takže budeme aspoň niečo kresliť. Takže spravíme niečo také estetik, alebo niečo také. Kreslíme jednu bublinu, idem kresliť bublinu, druhú bublinu a medzi nimi takúto bublinu. Vidíte? Takto. Potom robíme raz, dva. Vidíte? Takto. A odtiaľto sem a odtiaľto sem. Takto. Ďalej musíme si zobrať a takto nakresliť oči. Môžeme aj ústa. Vidíte? Potom sem dokreslíme dve čiarky. Ako by to malo byť takto. Potom kreslíme toto vyzmizikujeme, aby to bolo nejako takto. Ďalej toto robíme a odtiaľ to už to ide sem. Vidíte? A tuto spravíme takto teličko, aby to bolo takto. Ďalej, tuto dorábame takéto nohy a pridáme jej na tričko nejaké meno. Napríklad ja sem dám Alisa. Ali. To bude Ali. Takto. A je takéto L a I je normálne. Takže Ali. Ďalej si zoberieme populárne markery. Chcela som povedať tieto. Dobre, odložím ich. Počkajte. A si zoberieme nejakú takú červeno-oranžovú. A vyfarbíme tričko. Takto ďalej odložíme si marker a zoberieme alebo fialovú, alebo ružovú. Ja si teraz zoberiem ružovú a fialovú odložím. A ružovou spravíme nohy. Kto je chalan, tak zoberte si kľudne zelenú alebo modrú. Ale vyfarbujeme iba jednu nohu. Netrápte sa. Iba jednu. A druhá bude alebo zelená, alebo oranžová. Ja si zoberiem zelenú. Ale zas chlapci, keď vy dáte na túto nohu zelenú, tak sem už nedávajte zelenú. Alebo oranžovú, alebo nič. Tam dajte alebo nejakú modrú, dobre? Ďalej si zoberieme žltú, to môže byť mionová, to je jedno, ale hlavne, aby sa ju dalo vidieť. A tie guličky, čo my tuto máme, ich budeme vyfarbovávať, ale zas iba jednu. Lebo do komentárov potom mi budete písať, že ja som moc rýchla, ale keď ja som moc rýchla, tak prosím vás, tak dajte pauzu. Je to tak ľahšie, či? Iba jednu guličku. A druhá gulička musí byť alebo modrá, alebo fialová. Môžete si ich dve aj zmiešať, ale ja si zoberiem iba modrú. Takto. Takto. Ďalej si zoberieme bordovú. A tie čiarky, čo tu máme, ich obkreslíme. Všetky. Aj hlavu. Teraz ústa a oči. Áno, ústa a oči. A takto máme nejakú nenormálnu kresbu. Ďalej budeme kresliť niečo iné. A teraz bude moja YouTubeová akcia. Ja rozdávam také veci z papierikov a teraz vám ich ukážem. Toto je nič.
Ja mám veľa takýchto kupónov a to je o tom, že keď ty ho dostaneš alebo ja tebe ho pošlem, tak potom ja si ťa môžem pridať na WhatsApp a vieme sa baviť, ale niekedy aj zavolať. Takže kto bude chcieť takýto kupón, tak napíšte mi do komentárov, prosím. Alebo dajte mi do Telegramu, ktorý bude tuto niekde, alebo tuto. Asi tuto to bude. A takéto kupóny, tu je napísané, že ty môžeš ku mne prísť a ukázať mne tento kupón a so mňou porozprávať. Mám ťa rada. Takýto kupón to môže byť, ty môžeš byť aj baba, ale aj chalan. Takto, takýto kupónik. A budem takýchto rozihrávať 10. A ostatných 5 to bude, táto akcia bude z 15. novembra do 1. januára. Takže to bude celý mesiac pre vás a môžete si to kúpiť. Keď chcete, tak ja vám to dám na poštu, ale musíte byť v Slovensku. A cez poštu vám to pošle. A potom musíte tam napísať, kde bývate, no otec alebo mamina vám to povie. Potom mám takéto nechty, ich tiež budem rozihrávať. Sú takéto dlhé a tiež ich budem posielať takisto ako aj kupóny. Potom ja mám takéto pekné papieriky. Ak vidíte, takých mám veľa. Budem rozihrávať takéto nálepky tiež od 15. novembra do 1. januára. Potom takéto pekné nálepky budem rozihrávať tiež takéto. Presne takéto podobne tiež budem darovať, ale to už bude v komplekte. Jednu vám neviem poslať, musíte mať v komplekte. Ale aby ste dostali nejaký super, musíte byť na môjim odberateľom. Potom ešte budem mať, toto nie sú, takéto nálepky. Toto bude v špeciálnom boxu, že berúška. Potom mám takéto pekné papieriky. Nálepky, takéto mám. Potom mám takéto papieriky, to tiež bude v boxe. A ešte takéto rôzne nálepky. A papieriky. A toto bude bonus. Jednou s boxom budem mať takúto nálepku. A kto ju dostane, tak musí to mi napísať. Potom budem rozdávať aj squishy. A ešte takéto fúkačky, kde je takáto róza, dávaš ju sem a sem fúkaš a ona takto bude ako bomba. No a v druhej časti budem už rozdávať, budem mať takú krabičku a budem už dávať surprízy. Ahojte!